Ocenenie darcov krvi za rok 2019 sa malo uskutočniť na Mestskom úrade v Brezovej pod Bradlom vo štvrtok 17. septembra, no z viacerých dôvodov sa tak neudialo. Pripravovali sme toto podujatie poďakovanie darcom krvi, ale z hľadiska aj súčasných protipandemických opatrení aj po komunikácii s Červeným krížom sme usúdili, že bude lepšie toto podujatie nezrealizovať aj z hľadiska ochrany samotných darcov a ďakovné listy a plakety budú zaslané formou Slovenskej pošty. Koľko darcov krvi bolo ocenených? Ocenených bolo 12 darcov krvi, z toho účasť potvrdili iba dvaja a tiež aj na základe tohto sme usúdili, že toto podujatie nebudeme realizovať. Plánuje mesto Brezová ešte v tomto roku nejaké akcie? Ťažko predpokladať, že čo ešte bude v rámci vývoja situácie. Samozrejme zvažujeme, sledujeme, monitorujeme platné usmernenia, ktoré sú v rámci zabrania šírenia COVID-19. Predpokladáme, že podujatia v interiéri nebudeme realizovať a ak by boli nejaké podujatia, tak by sme ich realizovali v exteriéri. Ktoré sú také možné realizovať? Plánujeme realizovať predvianočnú kapusnicu a tiež v podstate Mikuláša, ale tieto veci by sme realizovali v exteriéri. O pripravovaných podujatiach, ktoré sa mesto rozhodne zrealizovať, vás budeme informovať vo vysielaní správ spod Bradla.